Ak máte krásnu manželku, dve zdravé deti a vysnívaný dom, tak vo vašom živote nie je niečo v poriadku. Ty sa to môže? Sledujte taliansku rodinnú drámu s Barborou Bobuľovou. To sa predsa stáva. Vraj si odišiel z domu. No ja to už nezvládam. Všetko, čo zarobím, nestačí. Na hrane. V premiére v pondelok večer v Európskom kine na Jednotke.